Každý mesiac sa stretnem aspoň s jedným klientom, ktorý mi povie, že reklama nefunguje. Dal do nej 500, 1000, niekedy aj 2000 eur a vrátilo sa mu nič alebo skoro nič. A keď sa ho začnem pýtať detaily, veľmi rýchlo vyjde najavo, že problém nie je v reklame samotnej. Problém je v tom, čo od nej človek očakával, aký cieľ si stanovil a akú predstavu mal o tom, ako celý tento proces vlastne funguje. A práve o tomto nesúlade medzi očakávaniami a realitou bude celé toto video. Moje meno je Peter Kudlej a som majiteľ agentúry Venalicium, kde pomáhame klientom rásť v online prostredí. Za roky práce s klientmi rôznych veľkostí a z rôznych odvetví som si všimol jeden vzorec, ktorý sa opakuje tak pravidelne, až je to takmer predvídateľné. Podnikateľ investuje do reklamy, a to buď sám alebo cez niekoho iného, čaká výsledky neprichádzajú v takej forme ani v takom čase, ako si predstavoval, a záver, ku ktorému dôjde, je, že reklama jednoducho nefunguje. Ale pritom v drvivej väčšine prípadov reklama nefunguje nie preto, že bol systém pokazený alebo platforma zlá, ale preto, že vstupné očakávania boli nastavené na úplne inej úrovni ako to, čo je reálne možné dosiahnuť. Toto je téma, o ktorej sa v online marketingovom svete hovorí málo, pretože nikomu sa nechce podať klientov nepríjemné veci. Je oveľa jednoduchšie predávať sen o raste a výsledkoch, ako vysvetľovať, prečo to chce čas, prečo prvý mesiac je takmer vždy stratový a prečo reklama nie je automat na peniaze, do ktorého hodíš euro a vypadne ti 5. Začnem od začiatku, pretože aby sme pochopili, prečo podnikatelia očakávajú veci, ktoré sa nedajú splniť, musíme sa pozrieť na to, odkiaľ sa tieto očakávania vôbec berú. A odpoveď je celkom jednoduchá, berú sa z obsahu, ktorý konzumujú. Na YouTube, na Instagrame, TikToku je plno videí a príspevkov s titulkami "Ako som za mesiac zarobil 100 000 reklamy" alebo "Môj ROAS bol 15 a tu je návod". Tieto čísla sú vždy klamstvá alebo takmer vždy sú vytrhnuté z kontextu. Ten človek, ktorý ukazuje ROAS 15, má pravdepodobne rok optimalizovaný účet, výborne fungujúci e-shop s vybudovanou dôverou zákazníkov, silnú organickú základňu a remarketing, ktorý zbiera vysoko kvalitné publika. Začínajúci podnikateľ, ktorý spúšťa prvú kampaň, sa s týmto číslami porovnať jednoducho nemôže a predsa presne to ľudia robia. Vidia výsledok bez toho, aby videli celú cestu, ktorá k nemu vedie. Druhý zdroj nereálnych očakávaní je to, čo by som nazval predajné sľuby, teda veci, ktoré niektoré agentúry alebo freelanceri ľuďom nahovoria pri predaji spolupráce. Nechcem ju generalizovať, pretože sú na trhu ľudia, ktorí pracujú poctivo a komunikujú realisticky, ale stretám sa aj s prípadmi, kedy klient príde a povie mi, že predchádzajúca agentúra mu garantovala konkrétne čísla, konkrétny ROAS alebo konkrétny počet lídov za mesiac. A keď sa to nenaplnilo, klient bol pochopiteľne nahnevaný a stratil dôveru nielen v tú agentúru, ale aj dôveru k ostatným agentúram. Tretím zdrojom nedorozumení je logika, ktorú podnikateľ s rokmi skúseností v offline obchode prirodzene prednáša do online prostredia. Zaplatím za leták, prídu zákazníci, zaplatím za inzerát v novinách a ľudia navštívia predaňu. Táto logika fungovala 10 ročia. Online reklama však nie je len iný kanál s rovnakými pravidlami. Je to živý systém, ktorý sa priebežne učí, prispôsobuje a výsledky buduje postupne. Kto čaká okamžitý a priamočiary návrat investície hneď po spustení kampane, bude sklamaný, nie preto, že reklama nefunguje, ale preto, že očakáva od nej niečo, na čo nie je stavaná. Poďme si teraz veľmi konkrétne povedať, čo platená reklama robí a čo je mimo jej schopnosti. Pretože toto je jadro celého problému. Reklama vie priviesť relevantných ľudí na tvoj web alebo do tvojho e-shopu. Vie zacieliť na ľudí, ktorí majú záujem o to, čo predávaš. Vie osloviť tých, ktorí ťa navštívili, ale nenakúpili. Vie vytvoriť povedomie o tvojej značke a produktoch. Vie priniesť dáta o tom, čo fungovalo a čo nie. Ale reklama nevie zachrániť zlý produkt. Nevie zakryť zlú zákaznícku skúsenosť. Nevie kompenzovať pomalý web alebo mätúci nákupný proces. Nevie zaručiť predaj, keď je cena produktu výrazne vyššia ako konkurencie bez dostatočného odôvodnenia. A nevie fungovať ako krátkodobá záchrana pre biznis, ktorý má problémy dlhodobo. Toto si väčšina podnikateľov pri spúšťaní reklamy neuvedomuje. Prídu s tým, že chcú viac predajov a reklama ich má vyriešiť. Ale keď sa pozrieme hlbšie, ukáže sa konverzný pomer webu je 0,3%, čo je tragicky nízke číslo, alebo že priemerná hodnota objednávky je príliš nízka na to, aby kampaň vôbec mohla fungovať a mohla byť zisková štandardných nákladov na akvizíciu. V takej situácii môžeme nastaviť kampane perfektne, výsledok bude stále zlý, pretože problém nie je v reklame. Mal som klienta z oblasti doplnkov stravy, ktorý prišiel s tým, že reklama na mete nefunguje a chce skúsiť Google. Pozreli sme sa na jeho účty, kampane vyzerali rozumne, remarketing bol v poriadku, kreatívy nie sú slabé, ale jeho web to bol problém.
Načítaval sa 7 sekúnd, mobilná verzia bola nefunkčná, objednávkový proces bol komplikovaný a nikde na stránke nebola viditeľná žiadna sociálna dôkaznosť, žiadne recenzie, žiadne hodnotenia, žiadne videá zákazníkov. Ľudia klikli na reklamu, pristali na stránke a odišli. Nie preto, že reklama bola zlá, ale preto, že stránka nesplnila to, čo reklama slúbila. Keď sme opravili web, tá istá kampaň s takmer rovnakým rozpočtom začala prinášať výsledky. Jedna z najčastejších vecí, ktoré vedú k skresleniu očakávaní, je nesprávne pochopenie ROASu, teda návratnosti výdavkov na reklamu. Podnikateľ počuje alebo prečíta niekde, že dobrý ROAS je 4 alebo 5, to sa mu zapíše do hlavy ako cieľ. Spustí kampane, dosiahne ROAS 2 a povie si, že reklama nefunguje. Pritom vôbec nevie, či je ROAS 2 alebo nerespektíve 200, ak to udáva v percentách, je pre jeho biznes ziskový alebo stratový, pretože nevyrátal náklady správne. ROAS je len jedno číslo a samo o sebe vám nepovie nič. Či na reklame zarábate alebo prerábate. Ak by ste to vedeli, musíte priznať svoju maržu. Ak máte maržu 60%, tak ROAS 2 je pre vás ziskový, po odčítaní nákladov na tovar aj reklamu vám zostane slušný zisk. Ak máte maržu 20%, tak ROAS 4 môže byť stále stratový, keď zarátate všetky ostatné prevádzkové náklady. A potom je tu ďalší rozmer, ktorý väčšina podnikateľov ignoruje. Atribúcia. Keď zákazník kúpi po tom, čo videl reklamu na Mete, ale pred nákupom ešte googloval produkt a prišiel cez organický výsledok, komu pripíšeme konverziu? Meta si pripisuje sebe, Google si pripisuje sebe a podnikateľ sa pozerá na reporty z oboch platformiem a vidí čísla, ktoré dávajú dokopy viac ako jeho celkové tržby. To sa potom nazýva problém atribúcie a je to vec, ktorú treba rozumieť predtým, ako robíš závery o tom, čo funguje a čo nie. Ľudia míňajú peniaze na Google reklamu, no častokrát neprináša výsledky. Google reklama funguje, ale keď je správne nastavená. A my sa o to staráme za vás. Spravujeme Google kampaň do celého sveta a sme oficiálny Google Premier partner. Toto je najväčší zdroj frustrácie u klientov, s ktorým sa stretávam. Podnikateľ spustí kampane, dáva im 2 týždne, výsledky sú slabé a usídi, že to nefunguje. Ale realita je taká, že väčšina kampaní potrebuje 4 až 8 týždňov len na to, aby algoritmus nazbieral dostatok dát a začal optimalizovať rozumne. V prvých týždňoch platforma testuje, kto kliká, kto nakupuje, aké umiestnenia fungujú, aké publika reagujú. Táto fáza učenia je nevyhnutná a v tomto období sú náklady na akvizíciu prirodzene vyššie. Oslovil ma potenciálny klient s e-shopom s nábytkom, ktorý rozmýšľal o ukončení spolupráce po 3 týždňoch práce s iným špecialistom. Povedal mi, že kampane bežia 3 týždne, výsledky sú mizerné a chce to celé zastaviť. Keď som sa pozrel na účet, videl som kampane, že sú nastavené rozumne, ale sú presne v tejto fáze učenia. Algoritmus mal asi 30 mikrokonverzií a na to, aby smart bidding stratégie začali fungovať efektívne, potrebujete aspoň 50, ideálne 100 konverzných akcií. Ten klient bol 3 týždne od momentu, kedy by to začalo fungovať a chcel to zastaviť. Nakoniec s tým špecialistom pokračoval, o mesiac bol raz stabilne na 4 a klient bol spokojný. Keďže som klienta nezískal, tak som mu aspoň správne poradil. Toto je vec, ktorú si myslím, treba komunikovať oveľa jasnejšie ešte predtým, ako sa kampane spustia. Nie po tom, čo zákazník bola nahnevaný. Preto my s každým novým klientom robíme na začiatku spolupráce niečo, čo nazývame onboarding briefing, čiže sedenie, kde si prejdeme reálne očakávania pre dané odvetvie a reálny časový plán toho, kedy možno čakať a aké výsledky. A toto stretnutie nám ušetrí obrovské množstvo problémov neskôr. Ďalší bod, ktorý podnikatelia podceňujú, je vplyv sezónnosti a vonkajšieho prostredia na výsledky kampaní. Reklama funguje v kontexte trhu, ekonomiky a správania zákazníkov, ktorá sa mení. Napríklad klient z oblasti módy spúšťa kampane vo februári, čo je historicky z najslabších období pre nákupy oblečenia, pretože ľudia míňali peniaze na Vianoce a ešte na januárový predaje. Výsledky sú slabé, klient usúdi, kampaň nefunguje, zastaví ju. Pritom ten istý produkt s takmer identickou kampaňou v marci alebo septembri by pravdepodobne priniesol výrazne lepšie čísla. Ale keďže klient nevidí do tohto kontextu, záver je jednoduchý. Podľa neho reklama nefunguje. Alebo iný príklad. Klient predávajúci produkty pre domácnosť spúšťa kampane v čase, keď sa na trhu objaví silná akcia od dominantného hráča v jeho kategórii. Zákazníci porovnávajú, vidia výrazne lacnejšiu alternatívu inde a konverzný pomer klienta klesne. To nie je chyba kampane, to je trhová realita, na ktorú sa dá reagovať, ale nedá sa len tak zabrániť nastavením reklamy. Skúsený inzerent alebo agentúra vie tieto veci predvídať, plánovať okolo nich a komunikovať ich klientovi vopred. Ale podnikateľ, ktorý sa pozerá len na čísla bez kontextu, vidí len to, že reklama nefunguje a to je pre neho záver.
Ďalší mýtus, ktorý vedie k nereálnym očakávaniam, je predpoklad, ak zdvojnásobím rozpočet, zdvojnásobím aj výsledky. Keď zvýšite rozpočet výrazne a rýchlo, algoritmus sa musí znovu učiť a kampaň vstupuje do novej fázy testovania. Krátkodobo sa výsledky môžu dokonca zhoršiť predtým, než sa zlepšia. Škálovanie rozpočtu je umenie, ktoré treba robiť postupne s dostatočným monitoringom a s porozumením toho, čo sa v systéme deje. Na druhej strane, príliš nízky rozpočet je tiež problém, ktorý ľudia podceňujú. Vidím klientov, ktorí spustia kampane s 10 eurami denne a čakajú merateľné výsledky. Pri takto nízkom rozpočte algoritmus jednoducho nemá dostatok priestoru na testovanie a optimalizáciu. Meta napríklad odporúča aspoň 50 konverzných udalostí týždenne na jednu reklamnú skupinu a s 10 eurami denne sa k tomu číslu v drvej väčšine prípadov nedostanete. Čiže paradoxne, keď investujete príliš málo, nevie vám to povedať ani to, či by reklama fungovala, keby ste dali viac. Dostanete skreslené dáta a zo skreslených dát robíte závery, ktoré sú nepresné. Jeden z najpopulárnejších spôsobov, ako si podnikatelia nastavujú očakávania, je pozerať sa na konkurenciu. Niekto vidí, ako jeho priamy konkurent agresívne inzeruje, predpokladá, robí z toho veľké peniaze a chce to isté. Ale to nevidí, že jeho konkurent mohol inzerovať rok a pol predtým, kým začali výsledky dávať zmysel. Mohol investovať do budovania brandu, mohol mať históriu v účte, ktorá mu teraz znižuje cenu za klik. Mohol mať úplne inú maržu, iný priemerný nákup alebo vernostný program, vďaka ktorému sa mu zákazník vracia. Porovnávanie svojich výsledkov s konkurenciou bez toho, aby si poznal celý kontext ich situácie, je ako porovnať výsledky maratónca, ktorý trénoval 2 roky, s vašim prvým tréningom. Moja rada na záver je, že ak chceš si nastaviť nejaké reálne očakávanie od reklamy, tak sa pred spustením poriadne porozprávaj s ľuďmi, ktorí buď majú veľmi podobné podnikanie, alebo s viacerými agentúrami, ktorí niečo také robili. Určite si nenastavuj očakávania len tak podľa teba, alebo z nejakých super krásnych case study. Treba si vždy nastaviť reálne očakávania a nečakať na zázraky. Hlavne si treba uvedomiť, že reklama je dlhodobá záležitosť. Ak sa ti video páčilo, niečo nové sa dozvedel, tak daj like, poprípade odber na môj kanál. Vidíme sa pri ďalšom videu.